Dámy a páni, teda ešte raz vítajte, špeciálne vítajte aj pre našich panelistov. Zatiaľ máme teda tú metódu prázdneho kresla. Uvidíme, či sa nám doplní, alebo či sa niekto možno aj dobrovoľne tam pridá, že by rád čelil. Ja si vás dovolím teraz privítať menovite a ak mi to odpustíte, teraz vás menovite všetkých privítam, poďakujem vám a možno získame na konci čas, ak nebudem na konci menovite ďakovať. Môže tak byť, protokol odpustí? OK, výborne, takže získali sme nejaký čas na otázky z publika, možno za čo možno nebudete až tak ďakovať potom. Čiže vítam medzi nami pani Denisu Žilákovú z Úradu podpredsedu vlády a Centrálneho koordinačného orgánu. Dobrý deň. Milan Vtáčnik zo Slovenskej informatickej spoločnosti. Pardon, dobrý deň. Milan Ištván, partnerstva pre Prosperitu. Pán Emil Fitoš, IT asociácia Slovenska. Ľubomír Ilek, Slovensko Digital. Alena Slabejová, Úrad podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu. A Martina Slabejová, ja sa veľmi ospravedlňujem. Na to, ako dlho sa poznáme, ja sa veľmi ospravedlňujem. Ešte stále mám v hlave tú Alenu, ktorá nám tu chýba. Martina Slabejová a teda aj čerstvá digitálna líderka. Krásny deň. A pán Rastislav Janota, Národný bezpečnostný úrad. Všetkým vám ešte raz dobrý deň. Veľmi stručne k tej mechanike, ktorú máme pripravenú. Budú pripravené výroky, ktoré si možno nejakým spôsobom odporujú. Tak, počas minulých etáp my sme zaviedli taký koncept, ktorý už asi ste zaregistrovali, že sme chceli ten okrúhly stôl trošku zdynamizovať a pripravili sme si vždy dvojcu takých takých trošku vyzývavejších tvrdení, kontroverznejších, aby sme donútili panelistov skúsiť zaujať nejaký postoj k danej téme. Keďže sa nám však stávalo, že práve tie kontroverzné tvrdenia potom slúžili ako zámienka na chytenie sa nejakého slovíčka a trošku sa vyzutie z tej zodpovednosti niečo povedať, tak sme to trošičku upravili. A nebudú tie tvrdenia až také kontroverzné, ale skôr budú predstavovať určité hranice nejakého spektra. Čiže budeme mať tvrdenie A a tvrdenie B, ktoré budú v podstate predstavovať nejaké hranice skôr k tomu možno negatívnejšiemu vnímaniu a niektoré k tomu zase pozitívnejšiemu. A naša prosba na panelistov je teda skúsiť zaujať stanovisko, aj keď ste tak povedzme len jemne ku Ačku alebo jemne ku Bčku, tak proste povedať, že ku čomu to zatiaľ sa smeruje. Samozrejme povedať prečo, ale teda veríme, že to trošku vás odbremení od tej našej túžby, aby ste sa stotožnili s niečím kontroverzným, ale využili to teda nejako konštruktívnejšie. A keďže vlastne minule to viacerí stíhali aj za 30 sekúnd a 60 sa zdalo už moc, tak sme to dali do takého priemeru, že 45 sekúnd, tak teraz si vyskúšame model 45 sekúnd, ktorý snáď zafunguje. Paralelne s odpovediami našich panelistov budete mať možnosť aj vy v auditóriu zaujať svoj postoj. Tuto na slajde môžete tiež hlasovať a tentokrát to bude rovnocenné, takže takisto A a B. Takže uvidíme potom, čo si o nejakých tvrdeniach myslíte vy v auditóriu a čo si o nich myslia naši panelisti. Na záver, pokiaľ nám zostane čas, tak veľmi radi dáme potom priestor aj vám, tak ako sme to vyskúšali predtým, vyskúšať si ich rolu, prihlásiť sa k niektorej téme a skúsiť povedať ten svoj názor za tých 45 sekúnd. Takže môžeme sa rovno do toho pustiť. Poďme na to. Začneme prvou sadou. Čiže ak by sme mohli vidieť tú prvú sadu a ja ju vidím aj tu na. A budem to teda aj čítať. Čiže spôsob strategického riadenia informatizácie na Slovensku zachytáva vo všetkých aspektoch aktuálne svetové trendy a čoraz viac sa v tomto zlepšuje. To je možnosť A, alebo tvrdenie A a tvrdenie B. Strategické riadenie informatizácie na Slovensku ide s otrvačnosťou v starých koľajach, ktoré boli nastavené pre masívne projekty a nedokáže prekročiť svoj tieň. Ste stotožnení s A alebo B? Začneme z ktorého kraja dámov? A budeme to meniť, aby sme neboli úplne ako v škôlke, alebo občas aj náhodné poradie možno. Čiže stotožňujete sa s tvrdením A alebo B a prečo ideálne v 45 a menej sekundách? Takže v prvom rade som si myslela, že budem odpovedať iba na tie otázky, ktoré sú mi najbližšie, čiže myslela som si, že budem riešiť Smart City, nevadí, skúsim rýchlo. Ja si myslím, že pre mňa platí A tým, že sa veľmi často nachádzam v Bruseli a
ďalším centrálne riadenie eurofondov. Mám ten pocit, že sa približujeme ku krajinám EU15. Aj v rebríčkoch, ktoré sú Európskou komisiou vyhodnocované, máme stále lepší a lepší rating. A mám ten pocit, že určite chcem zahlasovať za tvrdenie A a to hovorí o zlepšovaní. Ďakujem pekne, pán Vtáčnik. Ja sa priznám, že keď som rozmýšľal nad tými výrokmi, tak sa skôr kloním k téme B, aj keď by som povedal, že dokážeme zachytávať svetové trendy, čiže to by som si požičal z výroku A, ale zatiaľ tie výsledky, tie reálne ciele, ktoré si stanovujeme a ktoré by sme chceli dosahovať, sa nám nedarí dosahovať v tých časoch. Čiže ja som skôr v tomto smere pesimista, že to celkové riadenie, ako keby z hľadiska toho, čo vidíme smerom navonok, nedosahuje to, čo chceme. A v tom zmysle skôr ten výrok B asi odráža to, že nie sme spokojní, čiže ja sa prikláňam k Bčku. Vďaka, Milan Ištván. Ja sa prikláňam k Ačku. Skutočne, najmä teda kolegovia Martiny Slabejovej, ale aj ľudia na niektorých rezortoch, myslím si, že majú veľmi dobrú predstavu v duchu nejakých aktuálnych aj svetových trendov, ako by sa to dalo robiť. Samozrejme, naráža to na nejaké komplikované slovenské pomery, takže možno tie výsledky nie sú ešte také viditeľné, ako by sme chceli, ale myslím si, že skutočne dnes ideme v nejakom svetovom duchu. Pán Fitoš, vaša voľba? Ja tiež poviem A, pretože keď A a B sú extrémy, tak potom sa môžete najmä tak pozrieť na trend a pozrieť sa, že či niekam smeruje alebo stagnuje ten trend. Čiže prikláňam sa Gáčku a... Ešte chcete niečo? Čiže zamysleli nie, ste sa, nie. Či... Rozmýšľam, že prečo hore je B a dole A. Lebo za B hlasuje viac publika. Aha, čiže to sa mení za jazdy. To sa mení za jazdy, áno. Dobre, rozumiem. A ako aj život vlastne. A. Takže A, ostávame pri Ačku? Áno. Dobre. Ľubo Rilek? Moja rola je pomerne jasná. Ja sa prikláňam k Bčku a mám na to vlastne dva hlavné dôvody. Jeden je ten, že stále sme v tom režime veľkých projektov, začína sa to meniť, lebo dopytové výzvy a bodaj by to fungovalo, to bude najväčšia zmena. A stále sme v tom, že máme množstvo dobrých nápadov, dokumenty strategických priorít, stovky strán, ale chýba to vykonanie. Tuto pred chvíľou na paneli verejná správa zaznelo, že verejné politiky bez toho execution sú na nič. Môžeme sa baviť o strategických dokumentoch, ale nie je to na nič dobré. No a posledná vec je, že stále sme v tom režime best effort. Proste snažíme sa ako najviac vieme a nie je to ten plánovaný prístup. Vďaka, Martina Slabejová. Jednoznačne A. Čo to bolo pred dvomi rokmi? Nebola stratégia, neboli strategické dokumenty. Dneska som už prezentovala, nebudem sa opakovať, nebudem opakovať to, čo som hovorila na prezentácii. Máme tu pipeline o 40 projektov. Čiže nehovorme o tom, že tu nemáme výsledky. Chceme kontrahovať do roku 2018 operačný program PO7 na 80%. Zamerajme sa teraz na implementáciu a na riadne verejné obstarávania. To je teraz naša úloha. Sme v polčase, ako dneska hovoril kolega Janko Hargaš, takže zamerajme sa na to, aby sme exekuovali tieto veci a implementovali projekty. Pre mňa obrovská oblasť v tomto sú ľudia. Do tých treba investovať a dať im kompetencie k tomu, aby mohli veci, ktoré sme si nastavili riešiť. Ja by som sa kompletne priklonil k názoru Luba Ileka. Pozor ale v jednej veci, otázka je na strategické riadenie. On povedal, že strategické riadenie je v poriadku. A súhlasím takisto s ním, že máme problém s jeho implementáciou. A čiže otázka, sú naozaj naši prijímatelia, respektíve dodávatelia našich prijímateľov, dostatočne navýši, aby to strategické riadenie, ktoré sa reálne zmenilo, naozaj máme nejaký systém veľmi dobre nastavený, aby ho dokázali uchopiť. Tu nám vidím, no slovo rezervy je také, tu vidím veľký problém, ale riadenie ako také sa výrazne zmenilo a pracujeme s prijímateľmi. Čiže... Takže hlasujem za A. Dobre som vedela, čo robím, keď som sa išla pýtať, takže či mám to chápať ako B. Otázka riadenie. Musíme ešte inak vymyslieť, aby sa naozaj stotožnili s jedným alebo s druhým. Čiže pomer je 5-3, takto, 5-2. Čiže dámy a páni, jemne sa nestotožňujete s našim publikom, povedané veľmi jemne.
publikum, 70% hlasujúceho publika sa stotožnilo s možnosťou B, a teraz tvrdením B, a 30% publika s tvrdením A. U vás je to trošku inak. Môžeme pokračovať druhým kolom. Začneme z druhej strany asi. Ďakujem pekne, ale mne sa zase musím povedať, že tie argumenty sú veľmi také pestré a mne sa páči, ako teraz sa toho zhostili naši panelisti, takže za mňa zatiaľ ďakujem. Druhá otázka, ktorú sme zase nastavili, sa týka nových projektov. Tvrdenie A. Koncept hodnoty za peniaze a celkovo úsilie operačného programu Efektívna verejná správa viedli k tomu, že projekty novej generácie sú nastavené tak, aby priniesli zásadnú zmenu reformy, zásadnú reformu verejnej správy. Ploché, ale obsažné. Tvrdenie B. Nové projekty si idú vlastnou cestou a len veľmi povrchne reflektujú požiadavky OPVS a konceptu hodnoty za peniaze. Je z druhej strany si povedal? Dobre, tak aby som ti nepovedal. Dobre, veľmi rýchlo. Pre mňa koncept hodnoty za peniaze je výborný koncept. Myslím si, že to prinieslo veľa pozitív. Tak, ako to býva so všetkými krajnými názormi, pravda bude niekde v strede. Tak, ako je koncept hodnoty za peniaze výborný a smeruje dopredu, efektívna verejná správa, tam som není až tak extrémne presvedčený, že to prináša dostatočne dobré ovocie a musíme to ešte zlepšiť. Ale celkovo moje hlasovanie je za A. Moje hlasovanie je takisto za A. To znamená, že vidíme veľkú pomoc od útvaru hodnoty za peniaze pri tom, čo s nami diskutujú o hodnote projektov. Pripravili sme novú CBAčku, ktorá môže napomôcť ešte zefektívneniu tohto procesu. Veľmi si vážim aj spoluprácu kolegov z ministerstva financií. Trávia s nami veľa času na tom, aby sme pripomienkovali tak, ako máme pripomienkovať jednotlivé štúdie uskutočniteľnosti. Čo sa týka koordinačného mechanizmu s efektívnou verejnou správou, takisto dávam Ačko. Všetky projekty, ktoré robíme v informatike, sa robia ruku v ruke a ktoré teda musia prechádzať cez efektívnu verejnú správu a reformné zámery sa robia ruku v ruke s reformou procesov na ministerstvách. Inak by to nedávalo zmysel. Keď by sa nám nepodarilo zefektívniť procesy a zmeniť ich tak, aby občan na konci dňa alebo podnikateľ pocítil úľavu alebo pocítil lepšie služby, nemalo by to a nedávalo by to zmysel. Čiže preto aj spolupracujeme spolu, máme hodnotiacu komisiu, kde si prechádzame tie veci, ktoré sa robia v rámci efektívnej správy a potom realizujú v rámci informatiky ako nástroj k tomu, aby sa mohli tie procesy zmeniť. Takže ja si tiež myslím, že tvrdenie A je bližšie pravde. Tie nové projekty, ten koordinačný mechanizmus, ktorý bol zavedený pre OPI financované projekty, je podľa mňa dobrý a je tam množstvo dobrých cieľov, aj merateľných. Až som sám zvedavý, ako to dopadne. Napríklad informačný systém výstavby mal skrátiť stavebné konanie na polovicu, o 100 dní. Čiže zase to vykonanie bude veľký problém. A ja som sa tu pri obede bavil s pánom Hauserom z komisie, že možno aj zámerom komisie kontrolovať projekty na základe dosiahnutia tých výsledkov, ktoré boli prisľúbené, čo je podľa mňa dobrý postup. Ďakujem pekne. Pán Pitoš. Ja takisto hovorím A s tým, že všetci sme si tu vedomi, že v tejto chvíli ešte chýbajú vecné dôkazy toho, vy ste to tiež povedali, pretože tie budú, čo sa týka verejnej správy a služieb, na stole až vtedy, keď k tej optimalizácii dôjde a pre firmy vtedy, keď začnú dodávať, ešte lepšie fakturovať. Ale domnievam sa, že A je v tejto chvíli správne. Ďakujem pekne. Milan? A jednoznačne. Fakt je taký, že keďže dosť intenzívne sledujem schvaľovanie, povedzme, tých reformných zámerov, schvaľovanie tých štúdií uskutočniteľnosti, tak zatiaľ treba povedať, že nové projekty idú touto cestou, touto novou cestou, zatiaľ nejdú nejakou vlastnou cestou. Keď vydáte tie desiatky pripomienok, povedzme, k tým fizibilitkám, alebo niekedy aj na tretí, štvrtý pokus schvaľovanie reformného zámeru, tak to nie je cesta, ktorou rezorty chodili predchádzajúcich, čo ja viem, 15 rokov. Takže určite Ačko, sú tam veľké zmeny. Tak dovolíte, ja sa tiež prikloním k Ačku, ale s takou zásadnou výhradou, že je to podľa mňa zle formulovaná otázka.
Pretože ako by očakávala, že informatika vyrieši problémy reformy verejnej správy? Nevyrieši. Toto musí vyriešiť niekto iný. To znamená to, že rezorty navrhujú projekty, ktoré posudzuje ministerstvo vnútra, super, preto hlasujem za A, ale my by sme potrebovali, aby nám niekto povedal, ako bude vyzerať verejná správa v horizonte 5 či 10 rokov, čo my ako informatici preto môžeme urobiť. Ak tento koncept nedefinuje ministerstvo vnútra v koncepcii nejakej vládnej, tak sa nám ťažko robí to, že opravujeme proces X, proces Y a potom budeme hovoriť o zásadnej reforme. Žiadna zásadná reforma nebude. My vylepšujeme existujúci stav, preto si myslím, že to nezodpovedá to tvrdenie tomu, čo môže informatika dosiahnuť. Áno, no to bohužiaľ ani ITAPOV nevieme ovplyvniť, tak sa zatiaľ venujeme len tej informatizácii, ale je to veľmi validný point. Ďakujem pekne, Denny. Takže ja by som takisto hlasovala za A, pretože koncept hodnoty za peniaze je, myslím, že v stredoeurópskom priestore skôr výnimočná záležitosť. Európska komisia ho naozaj chváli vo všetkých dokumentoch, ktoré vydáva ako hodnotiace správy smerom k Slovensku. A musím povedať, že spôsob synergických efektov alebo tzv. Koordinačný mechanizmus medzi OPI a operačným programom EVS navrhla samotná Európska komisia ešte teda pred rokmi, takže zjavne sa ujal a EKA je z nich spokojná, takže to môžem naozaj povedať na plné ústa a s úplnou racionalitou. A čo sa týka OP efektívnej verejnej správy, tam by som bola mierne nie až taká optimistická, alebo extrémne optimistická, pretože efektívna verejná správa má ešte stále slabé čerpanie a treba doháňať veci. Nie je nastavené, ale určite sa prikladňam k tvrdeniu A. Ďakujem pekne. Z tohto mi vychádza, že trošku treba asi popracovať na komunikácii, pretože zjavne je to o nejakom dojme, ktorý to celé vyvoláva z pohľadu zvonku. A to, čo sa deje vnútri, môže to byť trošičku odlišné. Takže poďme na ďalšie tvrdenie. Vidíme, či to bude ďalší paralelný vesmír, lebo toto vyzeralo dosť takto. Čiže iniciatívy ako Red Flex, teda nezávislé hodnotenie kvality projektov, vedie jednoznačne k ich vyššej kvalite. To je tvrdenie A. A tvrdenie B, takéto iniciatívy majú natoľko subjektívne hodnotenie, že ich praktický dopad na kvalitu projektov je zanedbateľný. Budeme rovno v tom režime, že... Takže Red Flex ja sledujem naozaj nielen v informatizácii, pretože ako to isté viete, úrad predsedu vlády má na starosti koordináciu eurofondov. Ja sa prikladňam za tvrdenie A, pretože určite je, keď je nezávislé hodnotenie kvality projektov, tak vedie aj k jednoznačnej vyššej kvalite. Mám len takú miernu pripomienku a poviem vám rýchly príklad. Existuje systém Arachne, Európskou komisiou nadefinovaný spôsob koordinácie eurofondov, kde takisto existujú red flagy. Red flag neznamená ale okamžité dropnutie projektu. Znamená iba nejaké upozornenie, že sa niečo deje s projektom a je možné ho ešte napraviť. To znamená red flag, ako keby červené svetlo nám svieti a poďme s projektom pracovať, poďme ho napraviť. Čiže to je možno rozdiel medzi vnímaní oproti percepcii iného programu, ktorý má red flag v sebe, že dropnutie, eliminácia, zmiznutie projektu a upozornenie, že existuje možnosť napraviť. Ďakujem pekne, vás poprosím, vnímajte aj tieto číselka časové a tú červenú stopku. Ja pomôžem pani kolegyne, lebo budem veľmi stručný. Systém Red Flex do mojej sféry akoby vnímania veľmi neprenikol, takže ja hlasujem skôr za B. Ak teda neprenikol, tak asi veľa toho neovplyvní, lebo by sme sa o tom dozvedeli, že niečo sme zachránili alebo urobili. Takže veľmi otvorene hovorím, že zatiaľ to iste funguje, ale teda ako nevieme o tom nič. Ďakujeme pekne. Ďakujem, ja teda som za B. Iniciatíva Red Flex je iniciatíva kolegov zo Slovenska Digital, ktorú samozrejme vítam ako prejav nejakého odborného občianskeho pohľadu na tie veci, čo sa dejú. Len priznám sa, že pre mňa sú niektoré ich argumenty ťažko uveriteľné a jeden z tých argumentov, ktorý mi je najneuveriteľnejší, je to, keď oni o niečom povedia, že je to ťažko uveriteľný projekt. Hej? Priznám sa, to už potom diskutovať o viere v súvislosti s IT projektami je pre mňa veľmi ťažké.
Ja sa prikláňam k Ačku, pretože metodiku Redflex poznáme, metodika je z nášho pohľadu v poriadku. Istá miera subjektivity tam bude a ona je teda zapravedaná tým, že to hodnotia konkrétni ľudia s nejakými konkrétnymi know-how, úmyslami, skúsenosťami a tak ďalej. A tá subjektivita je daná, možno to ani nie subjektivita, aj registrujem to, že niekedy na to hodnotenie majú radovo možno hodiny, niekedy, keď sa feasibility dokončujú na poslednú chvíľu. My sa k Redflagom vyjadrujeme a je to diskusia, ktorá niekde sme v zhode, niekde to iskrí a ja si myslím, že nemôže to uškodiť, pokiaľ nedochádza k úplne kategorickým excesom, toto zhoďte alebo niečo také. Tak ja by som sa asi nemal nášmu vlastnému projektu až tak vyjadrovať a ďakujem za spätnú väzbu, ale za mňa to bolo také, že veľa sme dostávali informácií, že my sme tu takí, čo iba vykrikujú a to je veľmi ľahké, tak sme si povedali, že chceme seriózne sa na tie projekty pozrieť. Nielen jednoslovne projekt je dobrý alebo zlý, preto sme to začali systematicky hodnotiť. Snažíme sa to spraviť čo najviac otvorené, tak aby sa ten subjektívny faktor čo najmenej v tom prejavil. Budeme radi, ak sa zapojíte do našich hodnotení. A z môjho pohľadu určite takýto pohľad je lepší, ako keď v tých výboroch, kde sa projekty schvaľujú, proste sú ľudia, ktorí nevieme, na čom ich názory sú založené. Proste schvaľujú áno, nie. Čiže pre tento prípad nehlasujete? Hlasujem samozrejme za A. Samozrejme za A, dobre. Ďakujeme pekne, páči sa. Ľudia vo výboroch, keď chodia na výbory, tak vedia, o ktorých projektoch ako hlasujú, čítajú si ich a vyjadrujú sa k ním aj na základe pripomienok zo svojich rezortov. Čiže nie je to také, že niekto príde na nejakú hodnotiacu komisiu alebo riadiaci výbor a nevie, o čom hlasuje. To je prvý koment. Ale dávam A za red flag, pretože nás držia v strehu. Je dôležité mať túto spätnú väzbu aj od organizácie, ako je Slovensko Digital a jej členov. Čo mne trošku prekáža je, keď si tak nejak osvojujú, že sme sa rozhodli na základe red flagu, čo väčšinou nie je pravda, lebo máme na to vlastný názor a mnoho týchto projektov sme práve na základe našich konzultácií zrušili. A ďalšia vec je tá, že mne tam chýba trošku viac informácií konkrétnejších, čiže nielen povedať nie, ale aj povedať ten návrh ako. Ďakujem, pán Janota. Ja by som tiež hlasoval za voľbu A s nejakými drobnými úpravami. V prvom rade z otázky by som vymazal slovo jednoznačne, pretože aj sama otázka zvyšok iniciatívy ako red flag, to znamená tých možností je viacej, toto je jedna z nich, ktorá niekde posunie veci dopredu. Druhá vec, takisto súhlasím trošku s tou subjektivitou a otvorenosť, subjektivita, to nie sú úplne veci, ktoré majú priamy súvis. Napriek tomu otvorenosť samozrejme má svoje výhody. A jedno drobné slovo kritické, keď komentujem, kritizujem, malo by to byť podložené argumentami, čo v red flagu je veľmi nebežná situácia. Takže to treba vylepšiť. Ďakujeme veľmi pekne. Čiže v tomto prípade 5 hlasovali ste za A a 2 za B, čiže sa nám trošku tie vesmíry priblížili a odrážate, alebo teda blížite sa k tomu, čo si myslí publikum. Môžeme prejsť k ďalšej otázke alebo tvrdeniu? Ďakujem. Možno to naozaj bola dobrá spätná väzba pre vás potom. Rado sa stalo. Ďalšou témou je konkrétnejšia téma. Ideme na GDPR, ktoré momentálne hýbe našou realitou všade. GDPR povedie k rastu konkurencieschopnosti Európy, lebo prinesie väčšiu ochranu osobných údajov Európanov, ktoré sú momentálne veľmi často obchodne zneužívané neeurópskymi platformami. Tvrdenie B. GDPR prináša veľké náklady európskym spoločnostiam, obmedzuje ich podnikanie a povedie k poklesu konkurencieschopnosti Európy. Tak ideme teraz z druhého konca zase. Tak raz. Nemáme hlasovanie z publika zatiaľ. Ale asi vy môžete sa začať k tomu vyjadrovať a bude to s trošku oneskorením, aby sme tak potichu nesedeli. No, za mňa ani. V tomto bode si vyberám právo nezahlasovať za žiadny z tých bodov. Pre mňa GDPR má prioritne inú úlohu
ako podporovať alebo zabraňovať konkurencieschopnosti Európy voči iným. GDPR je pre mňa ochrana osobných údajov občanov. Môžeme debatovať o tom, či model ekonomiky, ktorý GDPR nepriamo propaguje, to znamená platené služby versus verzii s Amazonom, Facebookom a podobne, služby zadarmo platené reklamou, čiže nejakou formou straty súkromia, čo je lepšie, ale takýto, ani jeden z týchto názorov podľa mňa sa takto formulovať nedá, takže nehlasujem. Ja sa pripájam úplne k stanovisku kolegu Janotu v tomto prípade, ale chcem povedať toľko, že v tejto oblasti sú tam aj dobré veci a sú tam veci, ktoré sú na hrane, ale čo treba spraviť určite pre našu spoločnosť je edukovať vlastne hlavne mladú generáciu, ako narábať s osobnými údajmi. A čo sa týka nejakých legislatívnych parametrov, tak v zákone o datách my sa plánujeme vysporiadať napríklad s definíciou verejného záujmu a tak ďalej, čiže budeme vlastne nadväzovať na tie legislatívne normy a smernice, ktoré máme na stole a z toho robiť ďalšiu legislatívu. Len som nepostrehla, že nehlasujete, či ako? Aha. OK. Dobre. A my tak. To nemáme dohodnuté, ale ja som tiež chcel, že nehlasovanie ani za jednu možnosť. Prídu mi také marketingové obidve tie verzie. Z môjho pohľadu ten radikálne by som to povedal tak, že GDPR znamená, že my ITčkári sme nezvládli riešenie ochrany súkromia v našich ITčkárskych produktoch a najmä ide o tie veľké platformy. A toto je skrátka výhra právnikov, GDPR je výhra právnikov nad ITčkármi. Vlastne nakoniec o všetkom rozhodujú právnici. A je to veľká škoda a bodaj by sa nám iné boje, napríklad boj s fake news a hoaxami, teraz podarilo ustáť. Ďakujem pekne. Pán Fitoš? Ja poviem B, pretože ten prvý výrok o tom, že by GDPR mohlo podporiť konkurencieschopnosť európskych krajín, no nepodporí ani rast produktivity, ani nepriláka investorov, takže to, táto úvaha je asi cestná. A čo sa týka samotnej implementácie GDPR, tak v tejto chvíli ešte v procesnej a technickej rovine je nesmierne nejasná a hmlistá. V zákone samotnom je množstvo neostrých výrokov typu podľa možností a za primerané náklady a to v tejto chvíli znamená, že aj firmy, a ja nehovorím iba o IT firmách, GDPR sa predsa týka všetkých firiem a všetci tápu a to je situácia, ktorá nikomu nepomáha a možno peniaze, ktoré vynaložia v prvom kole na právnikov a v druhom kole možno na IT firmy. Pre nás je to fajn, ale možno by sa dali využiť tie prostriedky práve na rast produktivity alebo rozvoj výroby, alebo iné inovácie. B. Ďakujem pekne. Milan, Išpa? Tak vždy sa dá vybrať, tak vyberám B. Nemám s tým žiaden problém, že by tam bolo teda nejaké obmedzenie konkurencieschopnosti. No a čo? Veď aj v iných oblastiach, ako ja neviem, sociálna politika, životné prostredie, nejakým spôsobom chceme dosiahnuť nejaké ciele, chceme ich dosiahnuť civilizovane, v prospech obyvateľov a tak ďalej, tak kľudne, keď treba nejakú reguláciu a má tá regulácia zmysel, tak prečo nie? Ďakujem pekne. Ja tiež zvažujem, že ako hlasovať, lebo konkurencieschopnosť asi nie je tá hlavná motivácia. Ja si myslím, že ochrana osobných údajov je veľmi dôležitá. V tom zmysle GDPR môže zohrať úlohu. Otázka je, že keď teraz dostávame množstvo mailov, kde máme ťuknúť, že súhlasím so všetkým, všetci to odklikáme, 3/4 ľudí, ktorí nevedia, o čo ide, dá súhlas aj Google, aj všetkým ostatným, že áno, nevediac, čo sa deje, lebo edukácia v tom zmysle, aby sme pripravili ľudí na to, že neťukajte, lebo oni potom budú môcť to niekam posunúť. Je pravda, že možno zabraníme tomu, aby sa naše údaje zneužívali v prospech tretích strán, že to dokážeme. Či to zvýši konkurencieschopnosť, o tom nie som presvedčený, takže ja som tiež niekde medzi A a B, podobne ako kolegovia, ale ten aspekt ochrany osobných údajov považujem za plus. Ja by som sa tiež prikonula k mojej kolegyni, pani Novej, digitálnej líderke,
myslím si, že ani jedno, ani druhé tvrdenie nie je úplne to najideálnejšie, tak ako vidíte, že mňa úplne. Možno len poviem, že tie tvrdenia sú akoby hraničné, hej? Čiže to neznamená, že sa s nimi musíte nevyhnutne stotožniť. Skôr, že či sa od toho stredu aspoň trošku dole k jednému alebo druhému hýbete, tak tu chápem, že teda to je úplne, že nikam. A tu máme dvoch odvážlivcov, ktorí teda... Tak vlastne z hostí dvaja prejavili odvahu sa prikloniť na jednu stranu. A u Bčku 80% našich návštevníkov. Ďakujeme veľmi pekne. Uvidíme, ako nám to hlasovanie, či teda budete hlasovať ďalej však, že keď. Tak, ďalšia otázka je, alebo ďalšie tvrdenie, tvrdenie A. Slovensko veľmi rýchlo zachytáva trend Smart Cities a Smart Regions, generuje zaujímavé koncepty a rastie počet projektov v tejto oblasti. Alebo Smart Cities nie je na Slovensku oveľa viac ako len ďalší prázdny pojem, ktorý nakoniec skončí pri kupovaní produktov, ktoré budú niesť označenie Smart. Prezentácii som prezentovala asi 30 projektov, ktoré sú jednak vyhlásené, jednak v implementácii a jednak sa pripravujú výzvania alebo výzvy z eurofondov. To znamená, že ja sa určite prikláňam k tvrdeniu A, pretože možno sme na vlak nastúpili neskôr, ale počas 2 rokov sa podarilo skonštitucionalizovať viacero operačných programov a prostredníctvom našej koordinácie skoordinovať aktivity tak, že všetky operačné programy, ktoré majú čo dočinenie so Smart City, musia v sebe obsahovať smart riešenia, takže za chvíľu uvidíte aj implementáciu. Ja sa tiež prikláňam k tvrdeniu A. Musím povedať, že ITAPA urobila veľmi dobrý krok, že dnes zaradila samostatnú sekciu o Smart Cities, pretože tam bolo počuť to, že štát má pripravených viacero kanálov, okrem európskych fondov, aj rozpočtové peniaze niektorých ministerstiev, na to, aby sa projekty rozbehli. Je tu pomoc Jaspers, to znamená odbornej skupiny, ktorá pracuje v prospech Európskej investičnej banky na to, aby posudzovala projekty pre mestá a obce a pre regióny. Zistilo sa, že už sa nagenerovalo okolo 700 projektov, čo sme ani nevedeli, a sú už na posudzovaní, čiže začíname zachytávať. To, čo ja vidím ako menej, a možno by ma to zvádzalo na stranu B, je aktivita samotných obcí a miest a regiónov, ale predpokladám, že tak, ako sa rozbiehajú regióny po župných voľbách v minulom roku, čo sa práve deje, zajtra sa má o tom diskutovať na SK8, tak sa aj po novembrových voľbách do orgánov samosprávy obcí rozbehnú aj samotné obce a mesta. Takže A. Ja som tiež za A. Musím povedať, že tak, ako tu bol blok Smart City, tak tento rok už bolo niekoľko Smart City konferencií a seminárov. Je to téma, ktorá je často pretraktovaná aj vo viacerých médiách, minimálne napríklad aj v obecných novinách, čo je jediné periodikum, ktoré sa tejto oblasti venuje. A mne sa páči, že ten prístup tých slovenských primátorov miest je skutočne taký pestrý, diverzifikovaný. Každé mesto má iný prístup, iné priority, iné témy, tak len dúfam, že sa im čoraz viac bude dariť. O viacerých lastovičkách a prvých nejakých pilotoch vieme, verím, že to bude pokračovať ďalej. Ja by som sa tentokrát skôr priklonil k Bčku, pretože jedna vec je, že je tu premyslená schéma financovania, druhá vec je, že čo sa deje reálne v regiónoch, v mestách, a tam mi pripadá, že tam sa predovšetkým tápe v tejto chvíli, a čest výnimka. Ja poznám viacero miest, ktoré už majú koncepciu, ktorá dokonca prešla zastupiteľstvom, ale zďaleka to nie je plošný jav a podľa mňa nás čaká ešte dlhá cesta. Keď si to porovnám s reformnými krokmi, ktoré sa dejú napríklad pri tej veľkej národnej informatizácii, kedy treba mať reformný zámer spárovaný ku každému projektu, tak na tejto úrovni v tejto chvíli väčšina miest a obcí sa nenachádza. Túto tému ja viem hodnotiť iba čisto ako používateľ toho mesta alebo obcí, a tam sa teda prikláňam k tvrdeniu
B. To znamená, zatiaľ sa to veľmi neprejavilo, lebo ono, ten smart koncept by mohol pomôcť takému zdravému sedliackému rozumu. A povedzme na úrovni Bratislavy, darmo budeme mať všelijaké technické vychytávky, také onaké a projekty, keď jednoduchá vec, opravuje sa podchod na Trnavskom mýte a namiesto toho, aby ste tam nakreslili nejaký prechod prechodcov, ktorý má 10 metrov, tak mesto vyznačilo obchádzku dlhú 1 km pre peších, tak tomu žiadne smart riešenie, o ktorom my ITčkari hovoríme, proste nepomôže. Ja by som sa každopádne priklonila k Ačku a podporila moju kolegyňu, pretože je naozaj veľmi striktná v tom, že vyžaduje to všetkých operačných programov, aby sa zapojili. My sme museli dať ako náš operačný projekt program commitment k tomu, že riešime Wi-Fi-nu pre public miesta 10 miliónov, že pokračujeme v DICOM-e a jeho implementácii na ďalších 600 miest a plus chceme vidieť ďalšie elektronické služby v rámci tohto projektu pre mesta a obce a implementované samozrejme, pretože majú prenesený výkon štátnej správy, čo je veľmi dôležitá funkcia, ktorá sa musí riešiť na úrovni miest a obcí. A potom sú to dopytové projekty, do ktorých sa môžu zapojiť aj mesta a obce. Čiže to sú konkrétne tri veci, ktoré z našeho operačného programu idú smerom k obciam a k mestám. Dobre, ja by som v tomto bode sa tiež priklonil k bodu A. Nebudem opakovať to, čo mi tu najviac zaznelo pozitívne, to bol práve pán Vtáčnik, takže s ním veľmi súhlasím, ale doplním to o jeden iný rozmer a napriek tomu, že súhlasím s konceptom Smart Cities ako takým, Smart Cities, smart riešenia sú veľkým užívateľom zariadení typu IoT, čo dneska ako bezpečák poviem, že to je jedna z najväčších dier, pretože proste či už výrobcovia alebo zákazníci zákazníci nevyžadujú bezpečnostné technológie v tom, a bezpečnosť hovorí, čím menej použijem takýchto vecí, tým som bezpečnejší. Takže to je taký kúsok kontroverzie. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujeme. Opäť sa nám tie vesmíry rozdelili a idú úplne, že naopak z vás 5 za A a 2 za B, 70% publika za B a 76 a 24%. Ja nedám digitálnej líderky sa opýtam, dáme si taký break jeden, že čím je ten trebalo ti to, čím je ten rozdiel podľa teba spôsobený? Že sa tak míňate s názorom publika. Otázka je, že koľko ľudí tu prispieva do tohto. Podľa mňa tak 8 ľudí z tohto publika, čiže 22. V tomto prípade 22. 22, výborne. Ja si myslím, že to je tá skúsenosť toho občana konkrétna. A toto ešte bude chvíľku. Plus je v tom tvrdení slovo veľmi rýchlo, po ktoré by sa nikto z toho hlasoval za Ačko nepodpísal. Vy ste to veľmi extrémne posunuli, až veľmi. Veľmi rýchlo nereagujeme. To si priznajme, lebo v tej realite sa to zatiaľ neprejavuje, ale to, že sa hýbeme a robíme v tejto téme kroky, najprv štát, to teda musím jednoznačne povedať, a potom ďalší, asi tam sme sa nestretli. Ja možno ešte jednu vetu. Napríklad tu padol celkom pozitívny názor pri hlasovaní s Bečkom a pointa bola, že to ešte není cítiť. No nie je. Každé nasadzovanie nových technológií, nových procesov trvá nejaký čas. A ja som pochopil otázku, či sme sa pustili do nasadzovania. Nie, či sme to už nasadili, máme to rozbehnuté a máme s tým pár rokov skúsenosti a implementáciu u zákazníkov. No to nemáme, lebo to ešte chvíľu bude trvať. Ďakujem veľmi pekne, môžeme pokračovať. No ideme zase do hĺbky v ďalšej veľmi špecifickej oblasti. A tu si pán Janota príde na svoje, lebo to bude týkať sa bezpečnosti. Takže poďme na bod číslo 6. Slovensko dosiahlo výnimočne dobré ukazovatele v indexe kybernetickej bezpečnosti NCSI a to je dôkaz, že sme nadpriemerne dobre pripravení na bezpečnostné hrozby. Tvrdenie B. Dosiaľ jedine známa bezpečnostná hrozba pri kryptovaní EIB ukázala, že Slovensko sa nedokáže bez mediálnej pomoci vyrovnať ani s teoretickou hrozbou. Rozhodne preto nie sme pripravení na vážne bezpečnostné hrozby. A teda tu budete mať... Chcete začať alebo skončiť? Môžem kľudne začať. Idem? Nič iné tam nebolo. Áno, žiaden potom. Nevyhnem sa tomu, takže kľudne začnem. To sú neni kontroverzné tvrdenia, obidve sú zlé. Takže tam žiadna kontroverzia nie je. Fakt, že Slovensko dosiahlo dobré ukazovatele v indexe, neznamená, že sme takí strašne dobre pripravení.
Ten index, málo kto si to prečíta, ten index hovorí hlavne o rozdieli proti predchádzajúcemu stavu. Slovensko sa posunulo dopredu v tých ukazovateľoch, ktoré index hodnotí. To neznamená žiadne absolútne tvrdenie, aký sme majstri zemeguľu alebo niečo podobné. Tak to je k tomu Ačku. A čo sa týka Bčka, ja nevidím žiadnu mediálnu pomoc v tejto oblasti. Vôbec neviem, či také niečo bolo. A vidím pri všetkých krajinách, ktoré tento problém mali, uchopili to rôzne a to Slovensko nebolo úplne najhoršie, minimálne v tej prvej fáze. Teraz môžeme diskutovať o pokračovaní. To je iná debata v kúsok. Ja takisto neviem zahlasovať v prípade týchto otázok, takže k tomu Ačku asi rovnako, že to index ešte neznamená v zásade, že máme krajinu bezpečnú. A čo sa týka problémov EID, ja už by som sa opakovala, lebo už to odznievalo na septembrovej, oktobre, novembrovej ITAPE, keď som teda vyzývala vzhľadom na tú medializáciu toho caseu, že teda netreba zametať veci pod koberec a treba začať riešiť veci vtedy, keď sa dejú. A ja som teda rada, že funguje pracovná skupina, ktorá sa týmto problémom dneska aktívne zaoberá. Podľa mňa Rastiana to nemôže povedať pravdu, lebo by prezradil utajovanú skutočnosť. A... No, že nakoľko sme pripravení na vážne bezpečnostné hrozby, ja hlasujem za tvrdenie B. Tá skúsenosť s tým EID bola pre mňa naozaj bizarná aj z komunikačného hľadiska celej verejnej správy, aj z toho riešenia, ktoré sa tam prijalo. A vážne bezpečnostné hrozby je napríklad to, čo Estonsko zažilo predtým, než začalo poriadne túto vec riešiť. A z toho, čo počúvame na pracovných skupinách bezpečnosti, a môžem to povedať, je také, že by to dopadlo veľmi zle. Takže ja si myslím, že B. Súhlasím s tým, že tieto dve tvrdenia sú ako vyberte si medzi tým, či začne pršať alebo príde vlak. Oni nie sú oproti sebe. Ak by som sa ale mal k niečomu prikloniť, tak sa prikloním k Bčku. Pretože bezpečnosť je do veľkej miery o dôvere. A domnievam sa, že strašne málo bolo urobené preto, aby verejnosť, aj odborná verejnosť, možno aj laická, nadobudli dôveru a mali pocit, že bezpečnosť je tu za prvé prvoradým záujmom, nie iba administratívnym záujmom GDPR kvôli európskej legislatíve. Domnievam sa, že tunak každý stupeň zvýšenia transparentnosti môže relativizovať ten môj príklon k Bčku, ale malo by sa v tom niečo udiať. To je zaujímavé, lebo sa nám to tak javilo, že sme výborne pripravení a nie sme pripravení, že tam teda tá škála je a teraz teda pozorovodné vnímať, ako vnímame. Tak, Milan. Tak ja asi jediný budem hlasovať za A. Mám, priznám sa dnes, takú optimisticko-pozitivistickú chvíľku a chcem týmto vyjadriť aj svoje teda pozitívne očakávania smerom ku všetkým tým kompetentným na čele z NBU a s CIRTom, ktorý sa delimitoval na úrad podpredsedu a samozrejme k všetkým rezortom, že ja som taký optimista a majú moju dôveru, že zvládnu všetky tie úlohy, ktoré sú im kladené do vienka. Ja nemôžem Váčku súhlasiť s tým, že sme veľmi dobre pripravení na bezpečnostné hrozby, čiže nemôžem hlasovať za A. Ak toto bola tá pointa, tak preto sa skôr prikláňam k tej alternatíve B. Myslím si, že sme urobili dôležitý krok v tom, že sme vytvorili legislatívu. To znamená, máme dnes bázu, aby sme všetkých tých aktérov nejakým spôsobom zaviazali povinnosťami, ale legislatíva je len predpoklad. To nie je to, že už sme vyriešili, lebo máme zákon. To je len prvý krok. Čiže preto si myslím, že Bčko, buďme pri zemi a poďme robiť s tými jednotlivými aktérmi, či sú to ministerstva, organizácie, ich zriadené, verejná správa ako taká, aby sme vlastne sa pripravili na to, že bezpečnosť. Ten signál je o tom, že bezpečnosť je téma, ktorú nemožno podceňovať. Zdá sa to ako nutný prídavok k veciam, ktoré robíme, ale je to nutná súčasť toho a mali by sme to vedieť uchopiť. Zatiaľ si myslím, že to nevieme, preto B. Ďakujem pekne. Ja by som sa prikladnila na ale kvôli tomu, že ja verím indexom, to znamená, je to jediný matematický alebo štatistický ukazovateľ, že sa niečo zlepšilo, to znamená,
nie je iná možnosť evidencie, ako zrátať údaje, nejakým spôsobom spriemerovať a spriemerovať ich pravdepodobne z EU28. Čiže keď sa niečo zlepšilo, a zlepšilo sa aj vlastne počas nejakého obdobia, tak to znamená, že sme pripravení aj na vážne bezpečnostné hrozby, neviem, či sme teda nadpriemerne, ale určite to Ačko sa mi zdá primeranejšie ako B, čiže hlasuje za A. Ďakujem pekne, tak keď to sumarizujem, tak dvaja nehlasovali, dvaja za Ačko, traja za Bčko. To publiku je to pomerne jasne prevážené na stranu k Bčku. Ja by som to možno skôr komentovala tak, že jedna vec je tá percepčná, ako to vníma skrátka verejnosť, a druhá vec je tá realita. A možno by bolo fajn, aby sa tá percepcia prípadne začala nejako blížiť k tej realite, si jednoducho možno uvedomovať, kde naozaj sú rizika, kde sú len fiktívne a tak asi. No. Môžem doplniť jednu vec. Toto je taká fajn téma, ale podľa mňa pomerne dosť zle uchopená. Každý je zodpovedný za svoje vlastné dáta. Neexistuje žiadna možnosť centrálnej ochrany. To proste nie je ako pri ochrane územia Slovenskej republiky, kde proste centrálne chránim hranice štátu, napríklad. Hej? Plus letectvo ma chráni zhora. Pri ITčku tak nefunguje. Štát nemá absolútne žiadny dopad na 99,9% komunikácie v internete na území Slovenskej republiky. Takže ako táto debata z hľadiska, či je Slovensko pripravené, kto je to Slovensko? Štát? Zase, štát sú sada relatívne hodne nezávislých inštitúcií. Sú tie pripravené? Ale to je úplne iná otázka. Sú firmy pripravené? To je zase úplne iná otázka. Sú občania pripravení si chrániť svoje vlastné dáta? Tak alebo onak? To je opäť kompletne iná otázka. Takže ja veľmi, preto som aj sa zdržal hlasovania pri tej jednotke, lebo to hovorí naozaj len o jednej veci, to tu padlo, že to je nejaká zákonná pomoc, nejaký úvod, dobrých 5% práce, no a zvyšných 95 nás čaká. Možno som ešte optimista s tými 5. Ale je to nevyhnutná podmienka. Musí to nastať a teraz musíme robiť ďalej, musíme sa posunúť dopredu. Je tam ešte hodne veľa roboty. Ale naozaj toto nie je e-government alebo kopec iných vecí, kde môžeme debatovať, či štát vytvoril ochranu, štát vytvoril služby. Nie. Tu nás si každý chráni svoje dáta sám. Ďakujem pekne, aj keď konkrétne tá vec z EID bola trošku asi nie o tom, či my si chránime. To bol trochu problém, trochu viac problém štátu. Dáme si teraz takú spoločenskú otázku, máme ju v poradí. To, že je IT komunita pomerne malá, na Slovensku môže byť aj výhodou. Napríklad si musia ľudia z firiem a štátu navzájom koncepčne pomáhať a tým sa prenášajú cenné skúsenosti. To je výrok A. Alebo to, že je IT komunita taká malá, je vážnou hrozbou, lebo mnohí ľudia sú v konflikte záujmov a súčasne tak malá komunita nie je schopná vytvoriť reálne súťažné prostredie. Tak čo, komunita? Ako to vidíte? Začneme Denisou? Tak ako poznáte každého? Prosím. Či poznáte celú komunitu a ako vidíte tú vzájomnú pomoc? Určite IT komunitu poznám a neviem teda sa vyjadriť otázky, či IT komunita malá alebo veľká, pretože asi je primeraná vzhľadom na veľkosť tohto štátu a počtu obyvateľov. Ale chcem povedať, že mne sa nepáči určite odpoveď B, pretože vôbec nevidím, že je niečo vážnou hrozbou, že nejakí experti externí z komerčných firiem pomáhajú štátu. To je podľa mňa, že absurdné myslenie, pretože ja si zase pomôžem Európskou komisiou, ktorú tu všetci berieme ako za našu matku alebo teda meku transparentnosti, ktorá ani jednu koncepciu alebo ani jednu štúdiu neurobila bez externých expertov, ktorí pochádzajú z firiem. Čiže spolupracujú s IT komunitou aj teraz s inými komunitami, ktoré pochádzajú z externého prostredia, a myslím si, že vy ste IT firmy, sú think tank nášho prostredia, s ktorými môžeme pracovať v štáte a ste veľkými pomocníkmi. Čiže ja považujem B za úplnú hlúposť a tým pádom vyučujúcim aj toto, by som išla k tvrdeniu A. Ďakujem pekne. Sa tiež prikláňam skôr ku tvrdeniu A, pretože
Kapacity štátu sú relatívne obmedzené, to sme zistili pri vytváraní nového úradu, kde proste bola snaha získať nových ľudí. Nie je to vôbec jednoduché, pretože štát nie je schopný platiť ľudí takým spôsobom, ako majú možnosť byť ohodnotení v súkromných firmách, preto došlo prirodzene k tej komunikácii. A myslím si, že netreba za tým vidieť nič zlého, ak dokážeme ošetriť verejný záujem, teda v tom zmysle, teda, pardon, konflikt záujmov, prepáčte, konflikt záujmov v tom, aby bolo jasné, že kto pre koho robí a za akých podmienok. A po druhé, podrobiť potom tie vytvorené diela, to znamená projekty, nápady, koncepcie verejnej oponentúre. To znamená, tam je ďalší korekčný mechanizmus, kde môže odborná verejnosť do toho vstúpiť, aby nedošlo k tomu, že tam došlo k nejakej spriaznenosti, ktorej sa bojí alternatíva B. Nebojím sa teda alternatívy B, myslím si, že je to skôr šanca pre nás, aby sme v nejakej spolupráci dokázali vytvoriť dobré veci. Takže A. Ďakujem. Som za A, aj preto teda, že mám ten pozitívny prístup k tým témam dneska. Ale zase ako bývalý novinár musím povedať, že skutočne my sme taká malá komunita, alebo také malé Slovensko, že každý tu každého pozná, že podľa mňa nájsť niečo v tom duchu, ako v predchádzajúcom bloku bolo spomínané, že pán Janáček pracoval v Telekome a potom na tom školstve a podobne, hej, a došlo ku konfliktu záujmu. Ja si myslím, keď som tuto tak začal premyšľať len o ľuďoch, čo sedia v tomto paneli, že to by bola chvíľka, aby som na každého našiel konflikt záujmov. Ja sa tiež prikláňam k Ačku, lebo to Ačko funguje. Spolupráca je tu, je realitou a jej výsledky sú hmatateľné. A chápem rizika spomínané v bode B, ale ak by sme tie rizika riešili na úkor toho, že by sa prestalo spolupracovať, tak to by bolo veľmi zle. Takže tie rizika treba riešiť iným spôsobom, nebraníme sa akejkoľvek transparentnosti a konflikty záujmov treba adresovať, podľa možností čím skôr, ale určite to nesmie byť na úkor toho, že sa prestaneme rozprávať a prestaneme spolu kreovať to, čo je užitočné pre informatizáciu. Ja som za možnosť B. Obidve tie tvrdenia hovorí, že komunita je malá, tak ako Slovensko je malé. Ja to beriem špeciálne pre e-government. Ešte aj z tých ITčkárov iba malá časť vôbec má záujem niečo s e-governmentom robiť. Neviem si predstaviť, ako by to mohlo byť dobré, že je tých ľudí málo. Jedno z najsmutnejších našich zistení v Slovensku digitali je, že veľká časť toho problému, ktorý informatizácia vytvorila, je práve kvôli zlým odborným riešeniam. Čiže aj keď si odmyslíme tie všetky byrokracie, korupcia a tak proste nie sme dosť dobrí na to, aby sme spravili lepší e-government, ako tu máme, čo je škoda. A samozrejme aj všetky tie čudné prepojenia, že každý z nás pôsobil v rôznych roliach, tomu nepomáhajú. Ďakujem pekne. Ja sa prikláňam k odpovedi A, pretože prax nám ukázala, že bez kooperácie s akadémiou, so súkromným sektorom by sme sa ďalej veľmi ďaleko nepohli s tvorbou strategických dokumentov. Áno, môže nastať konflikt záujmov, je potrebné, tak ako hovoril Emil Fitoš, o tom hneď hovoriť a reagovať, keď je to takéto podozrenie. Toto sú veci, ktoré sa dajú v bežnom živote riešiť. A čo by som chcela ešte podotknúť je, že my sme mali nedávno, myslím, že to bola diskusia práve so Slovenskom Digital, aj takú diskusiu na tému etického kódexu. A myslím si, že keď dokážeme vytvoriť etický kódex v spolupráci so Slovenskom Digital, keď prídu s konkrétnymi nejakými návrhmi, tak toto je tiež vec, ktorá môže danú problematiku z pohľadu Bčka riešiť. Ja sa teda prikloním, musím povedať, tiež k voľbe A, aj keď trošku z iného uhla pohľadu. Najprv sa dotknem toho konfliktu záujmov. Ak vyradíme každého informatika na Slovensku do titulu toho, že robil vo viacerých firmách, je niekde v konflikte záujmov, tak nám nikto nezostane, okrem tých pár študentov, ktorí si nedali tú námahu počas štúdia, aby brigádovali. Hej, a bojím sa, že to nie je tá kategória ľudí, s ktorými tú kvalitu riešení posunieme dopredu. Takže toľko ku konfliktu záujmov. Na druhej strane, keď sme pripravili zákon o kybernetickej bezpečnosti, tak komunita nám veľmi pomohla, ale nie IT komunita. IT komunita to veselo odignorovala, pomohla nám komunita tých subjektov,
ktoré sú potenciálne regulované. Banková asociácia, energopodniky a podobne. Veľké subjekty, ktoré v tom vedia chodiť a majú záujem túto tému riešiť a posúvať dopredu. Ďakujeme pekne. Opäť vy 6-1, publikum 50-50. Pán Fitoš, chcete nám vysvetliť prečo, alebo len dodať nie, niečo? Nie, ja chcem len doplniť. Ja som tu pred obedom rozprával o pracovnej skupine Governance. Chcel som povedať, že jedna z tém, ktoré sme začali riešiť na pracovnej skupine Governance, sa budú práve týkať transparentnosti a aj konfliktu záujmov. Čiže je to téma, ktorú nikto nechce zamiesť pod koberec a domnievam sa, že po prediskutovaní v pracovnej skupine a z úradom podpredsedu vlády sa stane súčasťou nejakej širšej diskusie. Ďakujem pekne. A keďže my sme tušili, že si na nás niečo vymyslíte, prečo nebudete občas hlasovať tak, ako by sme predpokladali, tak aj my sme si niečo vymysleli, také nečakané. A teda posledná otázka bude hlasovanie našich divákov, ktorý zo speakerov tohto panelu sa im argumentačne najviacej pozdával, ktorý najviacej ich presvedčil spôsobom vyjadrovania sa k týmto problémom. Takže máme tu nachystané hlasovanie za panelistov a ja teraz poprosím, dáme nejaký čas na to hlasovanie. Dajme tých 45 sekúnd, ako ste mali vy na vyjadrenia, tak bude mať aj publikum na hlasovanie? Trošku súhlas? Aspoň dvakrát. Publika sa pýtam, stačí vám 45 sekúnd, ale ono už vlastne hlasujete, tak odštartujme, nech nám nejaké čísla bežia. Keď sa to prestane hýbať, tak asi pochopíme, že už nehlasujete. Mali by sme zatiaľ rýchlo vymyslieť nejakú cenu pre najpresvedčivejšieho speakera, alebo nejakú úlohu by sme mu dali. Mali ste rád školské besiedky, pán Vtáčnik? Že či by ste nechceli niektorý z argumentov zaspievať napríklad, alebo tak? Politik je to? Bol to? Ja, ale mohli by sme zatiaľ ešte dať priestor na otázky publika. Kým sa hlasujem? No, kým sa hlasujem. Sa... Pohlas už je pohlasovaný. Vy ste... Dobre, berieme to tak, že je po hlasovaní. Chcel urýchliť. Áno, chcel, aby náhodou neprišiel od toho. Takže, gratulujeme. A na druhom mieste zhodne zatiahnutá Lubor Ilek. Pre úplnosť, ale to ešte môžeme dočítať. Ale na poradí to v podstate nič to nezmenilo, čiže pán Milan Vtáčnik, Rastislav Janota, Ľubor Ilek, Emil Fitoš, Martina Slabejová, Denisa Žiláková, Milan Ištván. Teraz by sme mali dať teda nejakú úlohu tomu víťazovi a tomu najmenej presvedčivému, alebo nejak. Alebo priestor na otázky z publika. Chcete sa opýtať niečo tu našich prítomných hostí pred tým, ako už nebudete môcť sa pýtať? To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, ak sa niekomu zapáčila niektorá téma a chcel by si vyskúšať tých 45 minút a povedať svoje zase argumenty. 45 sekúnd, pardon. A povedať svoje argumenty, ktoré má pocit, že možno nezazneli a mali zaznieť, tak toto je druhá možno pre pripomenutie k tým témam. Bavili sme sa o strategickom riadení informatizácie, či zachytávame svetové trendy. Bavili sme sa o nových projektoch, či sú nastavené tak, aby priniesli nejakú zásadnú zmenu. Bavili sme sa o Redflex, o GDPR, o Smart Cities, o kybernetickej bezpečnosti, či sme pripravení alebo nie, a o veľkosti našej IT komunity. Takže ak niekto si trúfa k tejto téme možno zaujať nejaké kompetentné stanovisko a doplniť to spektrum názorov argumentačné, ktoré tu padlo, tak je na to... Môžem dať 45 sekúnd na rozhodnutie. Áno. Okay. Vidím, že píšete, ale nepýtate sa, v podstate hodnotíte alebo konštatujete, alebo teda anonymné sú všetky tie otázky. Pýtam sa anonymov, chcete, aby sa naši hostia vyjadrili k tým tvrdeniam, alebo len ste mali potrebu vyjadriť to, čo cítite potom, ako ste celý deň počúvali a zapájali sa? Lebo nie, nič z toho v princípe nie je otázkou.
Tak asi to vyriešime tak, že veľká vďaka našim hosťom, že aj napriek časovému sklzu zatiaľ ešte trpezlivo sedia, aj keď dávajú najavo, že už by sme predsa len mali skončiť skôr, ako príde tá prvá otázka. Srdečná vďaka aj za toleranciu niektorých pokusov o vtip. Všetkým dámam, aj pánom, nie len ktorí sedíte tu na teraz v tomto momente, ale aj vo všetkých sekciách. Čiže vďaka za účasť na okrúhlom stole. Vám všetkým veľká vďaka za to, že ste tu s nami boli. Verím, že si odnášate čo najviac a že sa uvidíme opäť aj na jesennej ITAPE. A samozrejme, nechýba pozvanie na čašu vína, pri ktorej sa môžete ešte porozprávať alebo prípadne začať plánovať nejaké ďalšie dobré, užitočné veci. Ešte raz veľká vďaka a pekný deň ešte. Ďakujeme.